Ak o zelených potravinách nič nevieš, tak len veľmi ťažko prídeš do nejakého obchodu a vypýtaš si jačmeň a chlorelu. A presne tak je to aj na internete. Ak zelené potraviny nepoznáš, tak sú ti všetky e-shopy, aj keby boli neviem ako krásne, úplne na nič. Greenways nie je o predaj krabičiek. Zelené potraviny sú hračka, s ktorou sa hráme. A presne tak, ako keď sa chceš s niekým hrať, tak ti musí byť sympatický, musí ti byť príjemný, musíš chcieť byť s ním, musí ťa zaujímať, čo ten človek tvorí, ako funguje. Tak aj tu tá spoločná téma vytvára zážitky, vytvára skúsenosti, vytvára zmeny v živote, o ktoré sa delíme, ktoré zdieľame ďalej a ľudia k nám prichádzajú, chcú byť jednoducho s nami. Ak sa chceš hrať v online svete, tak má to svoje rizika. Pretože keď sa ti niečo podarí, tak to vidia tisícky ľudí, ale keď sa niečo nepodarí, tak takisto. Preto sme si dali svoje pravidlá. Žiadne e-shopy, žiadne krabičky, žiadne logo Greenways na svojich profiloch. Predávaj svoje zážitky, svoje skúsenosti, predávaj sám seba, predávaj svoj život. Poď si vytvoriť svoju značku, poď si nájsť svoj okruh divákov, ktorí sa o teba zaujímajú, ktorých zaujímajú tvoje názory, ktorí ťa majú radi, veria ti a ktorým keď niečo ponúkneš, tak si to od teba vezmu. A tu nás je ale len v polovičke cesty, pretože tá druhá polovička je naučiť ich to jesť a piť. Oni to bez trénera nedajú. Nie je cieľ im predať raz zelené potraviny. Cieľom je to, aby tie zelené potraviny splnili to, čo od nich očakávajú a oni to potom prirodzene začali posúvať do svojho okolia. Aby to začali jesť ich rodinní príslušníci, ich kamaráti, aby poznali títo ľudia projekt Greenways a prípadne sa s tebou do ňoho zapojili. A to je ďalší krok, ktorý ťa zase posunie kúsok bližšie k sieťovému marketingu.